z tej dlhoročnej debaty o tom, že máme najvyššiu nedôveru voči súdom dlhodobo v Európskej únii, že tu máme naozaj dlhé prieťahy v konaní, že v podstate bežný človek sa nevie rýchlo domôcť spravodlivosti, že sme sa preklopili zrazu do toho, že no príliš tu máme aktívnych prokurátorov a sú tu porušované ľudské práva, že keď sa na to pozrieme ešte 6 mesiacov dozadu, ako keby sa to úplne otočilo a vyzerá to až pomerne absurdné, že sme odišli z tej podstaty tej debaty. A odišli sme úplne z podstaty debaty. V justícii nastali postupne posuny k lepšiemu a nie na všetkých súdoch už sú tie konania také dlhé a prieťahové. Máme problematické miesta v justícii, kde treba výrazne pomôcť. Napríklad Bratislava, ale hlavne sú to tie veľké krajské mesta. Niečo posunulo k lepšiemu, tak to treba povedať. Ale máte 100% pravdu.